Čaute, zdravím vás Krbaťa Foto a práve sledujete lekciu fotenia. Dnes si povieme o tom, čo je to clona, čas a ISO. Predtým si však povedzme niečo o nastavení fotoaparátu, aby sme mohli s týmito hodnotami pracovať. Ako prvé si fotoaparát prepneme do manuálneho režimu a nastavíme si fotografovanie do RAW. Teda budeme fotografovať do surového formátu. Na každom fotoaparáte sa to nastavuje inde, no v menu s nastavením kvality to určite nájdete. Prečo budeme fotografovať do RAW? V RAW fotografii je uložených oveľa viac dát a dá sa s ňou viac pracovať. Ak pri fotografovaní urobíme chybu, napríklad preexponujeme alebo podexponujeme fotografiu, prípadne nastavíme zlé vyváženie bielej, v RAWe to dokážeme upraviť v postprocese, čo si ukážeme v ďalšom videu, preto nezabudni dať odber na tento kanál. Keď už máme tieto veci nastavené, poďme si povedať viac o clone. Clona je otvor v objektíve fotoaparátu, ktorým preniká svetlo na snímač. Čím je objektív svetelnejší, teda má väčšiu dieru, tým viac svetla sa do ňoho dostane. Každý objektív má svoju charakteristiku. To, aká je najnižšia clona, sa dočítame na objektíve. Portrétne objektívy majú väčšinou nízke clonové čísla. Čím je nižšie clonové číslo, tým je fotografia svetlejšia. Čím je clonové číslo vyššie, tým je fotografia tmavšia. Zvyšovanie clonového čísla nám aj zväčšuje hĺbku ostrosti. Takže ak máme clonu napríklad f1.4, tak objekt, na ktorý zaostrím, je ostrý a ostatné pozadie a popredie je rozmazané. Čím je clonové číslo vyššie, tým viac je ostré pozadie a popredie. Clona taktiež ovplyvňuje kresbu, teda kvalitu výslednej fotografie. Každý objektív trpí nejakými nedostatkami, napríklad aberácia, vinetácia alebo neostrosť v rohoch. Zvyšovanie clony môže tieto vady odstrániť. Pri novších a profesionálnych objektívoch sú tieto vady minimálne. Čas je dĺžka otvorenia uzávierky fotoaparátu, teda ako dlho dopadá svetlo na snímač fotoaparátu. Väčšinou sa označuje v zlomkoch sekundy, prípadne v sekundách. Napríklad 1/8000 sekundy je oveľa rýchlejší čas ako 1/100 sekundy. Najrýchlejší možný čas, aký môžete fotografovať, závisí od toho, aký máte fotoaparát. Bežné fotoaparáty pracujú maximálne do 1/4000 alebo 1/8000. Dlhý čas nám pohyb rozmaže. Pri fotografovaní z ruky odporúčam fotografovať maximálne do času 1/60 a v stabilizovanej polohe. Dlhšie časy odporúčam fotografovať na statíve alebo na niečo položiť fotoaparát. ISO je citlivosť snímača. Niečo ako zosilňovač. Čím vyššia je hodnota ISO, tým svetlejší obraz. Vďaka možnosti zvýšiť ISO môžeme pracovať s časom a clonou. So zvyšovaním ISA prichádza aj strata kvality fotografie, zhoršená kresba a šum. Základné fotoaparáty majú horší obraz už pri ISE 1600. Kvalitnejšie fotoaparáty majú použiteľné aj oveľa vyššie hodnoty, napríklad ISO 10000. Samozrejme použiteľnosť závisí aj od toho, či preferujete vo fotografii šum alebo nie. Tak a teraz si to ukážeme v praxi. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. V ďalšom videu si ukážeme, ako upravovať fotografie v aplikácii Lightroom. Dajte sa na odber tohto kanálu, môžete ma sledovať aj na Instagrame a budem rád, ak po toto video do komentu napíšete, o aké ďalšie videá by ste mali záujem. Čaute.